Pán Pellegrini sa už týždeň čuduje, čo je toto tá rovnováha. A oznamuje nám, že on chce naďalej držať líniu súčasného predsedu vlády, čo zase nie je úplná novinka. Tak mu to skúsim vysvetliť. Rovnováha znamená, že človek koná slušne, s vládou spolupracuje na dôležitých veciach, keď treba, tak ju podporí, ale pomôže s nepopulárnymi opatreniami. Ale keď sa dejú zlé veci, tak sa vie aj ozvať. Spolupráca neznamená, že sa prezident správa ako služobník premiéra, ako napríklad, keď potrebuje predseda vlády zdržať voľbu ústavného sudcu, Peter Pellegrini voľbu takmer 3 mesiace odkladal. Keď zas premiér potrebuje rozobrať systém spravodlivosti, najhorlivejší. Keď vám človek, ktorý za svoju kariéru už vystriedal všetky možné kabáty kvôli dobrej stoličke, rozpráva o spravodlivosti, slušnosti a rovnováhe, chýba mu tam charakter. 23. voľte srdcom, voľte slobodne a slovensky.